Môj klient schudol 30 kg. Nevládal som robiť už ani bežné činnosti. A najlepšie na tom je, že sa mu to podarilo normálnou stravou, nie nejakými bláznivými dietami. Super robota. Chcel by som vám predstaviť môjho úspešného klienta Jakuba. Ahoj. Čauko. Čau. Takže dnes sme si pre vás prichystali taký rozhovor, naozaj veľmi motivačný a hlavne pre mojich klientov a sledovateľov, aby sa motivovali týmto mojim klientom. Takže, aby sme prešli na taký začiatok tohto rozhovoru, povedz nám trošku niečo o sebe, ako sa voláš. Takže volám sa Jakub, mám 23 rokov a chodím normálne do práce. Dobre. Najskôr určite aj mojich klientov alebo sledovateľov zaujíma to, že ako si sa dozvedel o mne. Tak ja už ťa vnímam nejakú dlhú dobu, lebo vnímame sa v podstate z futbalu. A celé to začalo tým, že mi naši kúpili výživový plán od teba. Čiže darčekový poukaz. Áno. Si dostal pod stromček. No a takto si začal tú svoju premenu. Možno povedz teraz, alebo môžeme povedať našim sledovateľom, že koľko si schudol pri mne? 30 kg rovných. A z akej hmotnosti to išlo? Zo 104 na 74. Krásna, naozaj bombastická práca. Som veľmi nadšený z Jakuba, ako mu to perfektne išlo. Naozaj vždy ma perfektne počúval. To, čo som mu zadal, aby robil, tak to robil na 100% a preto má takéto perfektné výsledky. Kedy sme začínali? No, ešte tomu není ani rok. Myslím si, že minulý rok niekedy v máji. No, ešte tomu nie je ani rok, čiže ani nie za rok schudol tieto kilogramy, čo je veľmi podstatné, čo musím naozaj povedať, že schudol veľmi veľa tuku, hej, čiže hlavne to je redukcia z tukového tkaniva. Pokiaľ si pamätám, začínali sme na vnútornom tuku na indexe 12. Áno. A teraz sme na akom? Na dvojke. Na dvoječke. Takže už naozaj len jeden jediný krôčik mu chýba k absolútnej dokonalosti, čo sa týka vnútorného tuku. Samozrejme, ten vnútorný tuk je veľmi komplikovaný a zložitý. Často ľuďom ide veľmi, veľmi pomaly, ale Jakubovi išiel dostatočne rýchlo. V podstate, pokiaľ si pamätám, tak vždy za jeden mesiac mu padol jeden vnútorný tuk dole, takže to je absolútne perfektné. Možno mohol by si povedať, že také začiatky, že vlastne čím si pribral, prečo si pribral? Určite som mal, už teraz viem, že zlé stravovacie návyky, že vôbec som neraňajkoval, niekedy ani neobedoval a potom som večer všetko dojedal. Takže a väčšinou nezdravé jedlo. To je naozaj také typické, keď mi prídu klienti na vstupnú konzultáciu, tak povedia, ja vôbec neraňajkujem, čiže jednoducho nemajú ten systém v priebehu dňa. Veľa ľudí si myslí, že ľudia naberajú kvôli tomu, že jedia, prejedajú sa, majú veľa klobások alebo pizzu, zapíjajú Coca-Colou, ale je to hlavne kvôli tomu systému, že nemajú ten stravovací systém. Takže tento sme napravili, čiže hneď automaticky si začal raňajkovať. Aké máš najobľúbenejšie raňajky? Vajíčka. Vajíčka? Určite vajíčka. OK, super, to má naozaj veľmi veľa ľudí, naozaj dobre zasytia takéto vajíčka už na rôzne spôsoby. Takže to by som určite aj všetkým odporúčal mávať takéto raňajky. No a možno povedz mi také pocity, aké si mával, že keď si bol na tej vyššej hmotnosti, možno, že aj to trošku trápilo, alebo mal si nejaké obťaže s niečím? Tak určite ma to trápilo veľa, preto som aj chcel schudnúť, lebo už ani na kúpaliska som nechcel chodiť, letá som si vôbec neužíval. Nič som nevládal, či už v práci, robím aj tak fyzickejšie, takže či už niečo sme vynášali, hneď som sa potil a celkovo nekomfort už vo vlastnom tele. To naozaj chápem, lebo to veľa ľudí, presne taký nekomfort, toto si krásne povedal, vo vlastnom tele, najviac ľudí trápi, že ako keby sa cítia zle vo vlastnom tele. Takže teraz dúfam, že už sa cítiš lepšie vo vlastnom tele. Áno, teraz sa cítim super. Takto pred rokom by som už teraz fúčal počas tejto prechádzky. OK, to ti verím. Naozaj chodia ku mne klienti po schodoch a pri tej vstupnej konzultácii fúčia, kým prídu ku mne. Ale už po pol roku ich dokážu veľmi rýchlo vybehnúť, takže to je aj tvoj prípad.
Možno by si nám mohol teraz povedať, že ako sa ty so mnou spolupracoval, čím som ti najviacej pomohol alebo poradil? Tak určite, že si mi ukázal, že sa dá schudnúť jedením normálneho jedla, lebo predtým keď už som sa pokúšal o nejakú svoju dietu, tak to boli také hladovky, sa dá povedať, a nejedol som vôbec nič sacharidové, žiadne rýžu, zemiaky, a ty si mi vlastne nadstavil, že môžem jesť všetko, takže to mi pomohlo najviac. OK, super. Čiže ukázal som ti naozaj, že dá sa schudnúť aj normálnou stravou, že nemusíme ísť do nejakej bláznivej diety, tak to ma naozaj veľmi teší, lebo aj toto je jediný spôsob, ako vieme schudnúť a potom si to vieme aj udržať. Čiže musíme chudnúť naozaj hneď v tom systéme, ktorý vieme potom pokračovať. Čiže s našimi obľúbenými potravinami, ktoré máme obľúbené, tak musíme hneď aj chudnúť. Musíme sa ich jednoducho naučiť manažovať. Takže toto ti najviac tak pomohlo. Často mi inak aj ľudia hovoria, že im veľmi pomáha, že musia chodiť či už ku mne na konzultácie, alebo že jednoducho sú ako keby v takom systéme, že im robím ako keby takého trénera. Aj toto ti tak pomáhalo? Áno, to je taktiež veľmi dôležitá vec, lebo aj človek vidí, že koľkokrát som sa ani tak neposunul na váhe, ale už som videl, že som ten vnútorný tok schudol, aj podkožný, ale na váhe to nejako neukázalo. Takže to mi určite pomáhalo v motivácii. Dobre, super. Tak to sa veľmi teším, že máš takéto naozaj perfektné výsledky. Takže hovoríš, že najviacej ti pomohlo to, že som ti ukázal, ako schudnúť s tvojou normálnou klasickou stravou. Ja viem, samozrejme, ale mohol by si povedať aj našim divákom, že čo fyzická aktivita, ako si mával popri tomto chudnutí fyzickú aktivitu? No hneď, ak som začal chudnúť, tak som začal aj cvičiť a dosť som si to zalúbil, takže klasika fitko. Čiže klasika do toho fitka. Mal si vždy dostatočnú energiu na to svoje fitko, že aj v práci a potom si išiel do fitka, čiže bola dobre nastavená tá strava, aby si mal dostatok energie? Úplne super, ani nebýval som unavený, ani hladný, takže super. Dobre, super. Aký najväčší benefit teraz pociťuješ tým tvojim schudnutím? No určite, že viac vládzem úplne v bežných činnostiach. Aj celkovo určite pozitívnejšie myslím, lebo bol som dosť negatívny. To som si na sebe dosť všimol. Hej. A čo by som ešte povedal? To sú také hlavné veci. To vidím naozaj u všetkých svojich klientov, ktorí takto pekne schudnú, že nielen po tej fyzickej stránke sa zmenia, to samozrejme sa každému páči, ale každému sa absolútne psychika zvýši, čiže nemyslia až tak negatívne, myslia práve v tých pozitívnych vlnách, hlavne o sebe, a to samozrejme potom aj z ľudí vyžaruje do svojho okolia. A čo ti hovorilo tvoje okolie, rodina, ako ťa v tom podporovali možno, alebo možno nepodporovali? Tak rodina ma podporovala úplne 100%. Mama mi naozaj chystala jedlo, že to som sa o toto vôbec nemusel skoro starať. To je perfektná výhoda. Všetkým takéto mamy potrebujú mať naozaj takto jedlo prichystané, vyrobené. OK, takže naozaj podpora od rodiny. Veľká. Dokonca som ich aj inšpiroval, že aj brat schudol pri mne. No super. Otec tiež sa snaží. Áno. Takže perfektné. Celkovo zmena v rodine. Toto je úplne najideálnejšie. Presne tak, že jeden člen rodiny zmení niečo a strhne k tomu lepšiemu aj ostatných členov. Takže to sa inak tiež veľmi často stáva pri mojej spolupráci s ľuďmi. Dobre, Jakub, takže teraz možno, že od teba by som chcel také rady, že by si povedal našim divákom, že keď sa pokúsajú schudnúť, čo by si možno také 3 najdôležitejšie rady dal? Určite pri tom zotrvať čo najdlhšie, kým sa ukážu prvé výsledky, potom už to začne aj baviť. To je jedna rada, prvá, taká veľmi dôležitá. Druhá? Pokúsiť sa úplne odstrániť tie cheat daye, takzvané, že dá sa to aj bez toho, lebo ten jedálniček je super nadstavený. Tretí bod by som uvedol, že určite nech si ľudia nájdú, jak majú na to čas, nejaký koníček, či už to fitko, chôdza, turistiky, behanie, bicykel, to je jedno, lebo keď už v ten deň odcvičím, tak už mi aj ľúto to porušiť. Hej,
Čiže jednoducho tá fyzická aktivita tá motivuje, ale hlavne taká, aby to, ja vždy odporúčam svojim klientom, že mala byť, ktorá nás baví. Hej, čiže sa na to teším, idem si to tam či už odcvičiť, odkráčať, často majú radi cyklistiku a tak ďalej. A presne potom už je človeku ľúto, aby nepokázil ten celý deň, pretože naozaj ukončenie toho dňa je veľmi rozhodujúce na to, či sme schudli a využili tú aktivitu vo svoj prospech, alebo kebyže si dáme zlú večeru, tak proste môžeme cvičiť, behať koľko chceme, v tom danom dni neschudneme. Dobre, super, takže to boli naozaj veľmi dobré 3 body, s ktorými absolútne ja súhlasím, čiže taká konzistentnosť, nájsť si také obľúbené potraviny, ktoré môžem stále kvázi jesť a také zdravšie samozrejme a určite ten koníček, aby nás to bavilo jednoducho celý ten proces a nájsť si v tom také obľúbené či už aktivity alebo jedlá, veci. No a teraz by si možno mohol našim sledovateľom povedať také, že čo by si im odporučil napríklad pri našej spolupráci, že dalo ti to naozaj veľa, odporučil by si takéhoto výživového poradcu alebo mňa ľuďom, ktorí sa snažia schudnúť? Určite by som to odporúčil, lebo aj keď som to skúšal sám, tak na internete je veľa rádoby radcov, ktorí radia úplne zle, takže keď si človek nevie dať radu sám, tak určite by si mu veľmi pomohol. Super, to som vždycky týmto slovám najradšej, to presne ma ďalej motivuje práve v tej ďalšej práci, keď mi takéto slova povedia moji klienti, takže si to naozaj veľmi, veľmi vážim. No a takže, milí diváci, toto bol rozhovor s mojím naozaj veľmi úspešným klientom, ktorý schudol 30 kg do 1 roka a naozaj zmenil celú svoju postavu, ale nielen svoju postavu, ale aj také psychické nadstavenie. Takže ak budete chcieť poradiť, pomôcť s chudnutím, tak ma neváhajte osloviť, napíšte mi komentár alebo napíšte mi správu. Taktiež, ak sa vám toto videjko páčilo, napíšte komentár, čo by ste možno chceli povedať Jakubovi k jeho zmene, možno ho tam pochváliť, to ho určite veľmi poteší. Takže budem rád za komentáre, vaše lajky a ja sa s vami lúčim, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Cool.